A druhý ide za ním. Za ním ide druhý. Pozri sa, za ním je druhý. Dvaja sú. Vidíš ho na ceste? No neviem, tam sa vzadu sa plázi za ním. Žakaré. Žakaré. To on tak píska? Takže takto vyzerajú močariny pred obdobím dažďov, čiže svietiace oči v noci, kajmanie, desiatky, stovky kajmaních očí svietiacich vo vode. Plno kajmanov na malom priestore, lebo je málo vody. On príde sem. To bude super. Uvidíme, čo sa bude diať. Vyjdeš z auta von a zasvietiš mi na ňo, lebo on ostal na kraji cesty. Ten je riadne veľký. Kriste, Pane. Ma zožerú. Ale ten je velikánsky. Kokos.